O pyšnej nočnej košielke. Počujte len, deti, čo sa raz prihodilo psíčkovi. Hopkal, skákal, hral sa s mačičkou na lúke, váľal sudy, robil kotrmelce a všelijaké iné komédie a pritom si pichol do labky ostrú črepinu. Bola to črepina malá, ale poriadne to bolelo a nemohol na tú nôžku dobre stúpiť. To je teda nezodpovednosť a neopatrnosť, vrflala mačička. Nechať takto hoc kde povaľovať črepiny. To by ľudia nikdy nemali robiť. Črepiny sa vždy majú pekne odpratať. Potom na to niekto stúpi, napríklad dáke zvieratko, alebo aj deti, keď sú bosé a rozrežú si nožičku a potom to bolí a tečie im z toho krv. Poď, Hauko, chúďatko moje, ťuťulko môj, ty môj ňuníček a ňuniatko, môj ťuťuťu a ťuťuliatko, pipinka moja sladká. Poď, ty moja zlatá ňuňulinka, ja si ťa vezmem domov, zaviežem ti labinku, aby ťa tá bolestička tak nebolela. Doma mačička psíčkovi labku pofúkala a vymila a zaviazala, aby ho tá bolestička tak nebolela. Ja sa bojím, aby sa mi z toho nespravil vresk, vravel psíček, keď mu to mačička zavezovala. Čo, aby sa ti z toho nespravilo? No vresk, aby sa mi z toho nespravil. Veď niekedy sa predsa z takých boľačiek spraví veľká boľačina. Napuchne to, až je z toho veľká hrča. Dookola je to červené a dnu biele a to sa volá vresk. A ten potom strašne bolí. Aha, ty myslíš vred? Pochopila mačička. Ale nie, vresk myslím. Vred predsa robia deti na dvore a vtedy všetci ľudia v dome zavírajú okná. Povedal psíček. Ale kdeže? Povedala mačička. To sa teda mýliš, predsa vresk robia deti na dvore a nie vred. Hihi, ktože to kedy videl, aby deti robili vred na dvore? To sa predsa ešte nestalo, to teda nie, kamarátik. Ty si si to celkom poplietla, hádal sa psíček. Z boľačky sa niekedy spraví vresk a deti na dvore robia vred. Tak je to. Volaj si to teda, ako chceš, ale ja sa ti musím smiať a keď to poviem deckám, tak sa ti tiež budú smiať, povedala mačička a položila psíčka na vankúš. Psíček sedel na vankúši, labko zaviazanú a čakal, kedy sa mu na nej spraví vresk. Dlho čakal, všeliako sa vrtel, ale behať veru nemohol a tak mu bola dlhá chvíľa. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Nariekal. Je mi strašne dlhá chvíľa. Prosím ťa, mačička, rozprávaj mi dačo. A čo ti mám rozprávať? Povedala mačička. Rozprávaj mi dáku rozprávočku, povedal psíček. Ale akú? Pýtala sa mačička. Dáku peknú, prosil psíček. Rozprávaj, rozprávaj. Chcel by si o nočnej košielke? Pýtala sa mačička. Dobre, o nočnej košielke. Ale musí sa to s ňou nakoniec dobre skončiť. Rozkázal si psíček. Tak teda o nočnej košielke, povedala mačička a začala rozprávať.